8 rokov, Franeková Lidia. Lívka, kde si? Druhé miesto, Štauderová Alicka. Chlapci do 8, Livňanský Tomáš. Druhé miesto, Kluska Dávid. A tretie miesto, Kekely Ryško. Totová Katka. Škrková Evka. Prvé miesto Volner Martin, druhé miesto Čarnarský Vilko, tretie miesto Maroši Michal. Štvrté Daruša Šimonko. Prvé miesto Čarnecká Stela. Druhé miesto Šešovičková Martinka. Tretie miesto, Deverová Peťa. Chlapci, Bolej Maťo, Červeň Samko, Vaštík Lukáš, prvé miesto Slivka David,
Druhé miesto Felicári Sebastian. Tretie miesto Šulga Igor. Mikova Miriam.